Slová môžu niesť pravdu, ale nie vždy ju dokážu vyjadriť. Myseľ sa snaží vysvetľovať, formovať významy, presviečať. No pravda sa neodhaľuje v hluku. Biko to učí, že skutočné pochopenie neprichádza cez množstvo slov, ale cez schopnosť počúvať ticho, v ktorom už odpoveď existuje. Tí, ktorí hovoria priveľa, sa môžu stratiť vo vlastných slovách. Vedomie, ktoré potrebuje stále vysvetľovať, hľadá potvrdenie tam, kde nie je potrebné. Biko to pripomína, že pravda nepotrebuje obhajobu. Jednoducho je. Keď sa prestane bojovať o správne slová, zostane len čisté poznanie, ktoré nepotrebuje byť vyslovené. Ticho nie je prázdnota, ale priestor, kde sa veci dejú bez nátlaku. Strom nerobí hluk, keď rastie, no jeho prítomnosť je nespochybniteľná. Rieka nežiada uznanie a predsa jej plynutie pretvára krajinu. Biko to učí, že ten, kto rozumie svojej vlastnej pravde, nemusí presviečať. Jeho bytie samotné je dostatočným dôkazom. Biko to pripomína, že čím menej povieš, tým jasnejšie ťa počuť. Skutočná pravda nepotrebuje dôkaz. Stačí jej existovať v tichu, ktoré ju odhaľuje bez slov.